Dobrý deň. Vianočné sviatky sú za nami a blíži sa silvestrovské slávenie a nový rok. Ako budete tento čas tráviť vy? V kruhu svojej rodiny, na chate či u známych, alebo sa vyberiete do mesta? Ak je to práve ten posledný variant a chcete vyraziť do ulic, tak máme pre vás dnešnú diskusiu, v ktorej budeme hovoriť o tom, na čo dbať počas Silvestra Nového roka s môjim hosťom, ktorým je starší komisár pán Martin Matejko, zástupca náčelníka Mestskej policie Žilina. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Aké nariadenia alebo predpisy teda platia v súvislosti s tými silvestrovskými a novoročnými oslavami, pán zástupca? Oslav Silvestra Nového roka sa priamo dotýka Všeobecné záväzné nariadenie mesta Žilina číslo 4 2016, ktoré doplňa Všeobecné záväzné nariadenie číslo 15 2009 o udržiavaní Všeobecnej čistoty, ochrany zelenia a poriadku na území mesta. Podľa tohto nariadenia je zakázané používať pyrotechnické výrobky kategórie F2 a F3 s výnimkou 1.1. a 31.12. príslušného kalendárneho roka. Uh -huh. Znamená to teda, že zábavnú pyrotechniku môžu kompetentní a kompetentné osoby používať? Áno, kategórii pyrotechniky máme 4, od F1 do F4, pričom toto záväzné nariadenie sa vzťahuje na kategórie F2 a F3. Je to zabavná pyrotechnika s nízkym nebezpečenstvom alebo stredne veľkým nebezpečenstvom, pričom kategória F2 tam je ju možné zakúpiť osobami od 18 rokov a pri kategórii F3 až od 21 rokov. Uh, aké vôbec kompetencie má mestská policia Žilina? Teraz nebudeme asi hovoriť len o, a o silvestrovskej a noci a tom novoročnom dni, ale tak vo všeobecnosti, ale predsa ak aj počas týchto dní uh, stretnete na ulici niekoho, kto sa možno nepozdáva príslušníkom mestskej policie, alebo možno sa podozrivo správa je pod vplyvom alkoholu a tak ďalej, koho vôbec môžete kontrolovať? Ja by som to ani nenazval kontrola, ale skôr oprávnenie prejednať priestupok alebo ukladať a vybrať blokom koná pokuty za priestupky. Priestupkom je zavinené konanie, ktoré porušuje alebo ohrozuje záujem spoločnosti. V našom prípade sa jedná o priestupky v zmysle uvedeného VZN a riešiť je možné kohokoľvek, kto je za priestupok zodpovedný. To znamená, kto v čase jeho spáchania dovršil 15. rok veku. Uh -huh. Ak náhodou ten 15. rok nebol dovršený, tak sa to potom rieši s rodinnými, respektíve so s zákonnými zástupcami. Tam už nie sme oprávnení tento prístupok na blokom konaní, tam sa to rieši odložením. Uh -huh. Uh -huh. Akými dokladmi sa vôbec musí tá osoba staršia ako 15 rokov preukázať? Stačí tam bežný občianský preukaz? To doklad totožnosti ako občianský preukaz alebo ústnym oznámením mena, priezviska, dátum narodenia a bydliska. Tieto údaje sú potom overované v registri obyvateľov. Ako doklad totožnosti taktiež slúži cestovný pás, zbrojný preukaz. Uh -huh. Hovorili ste o tom všeobecnom záväznom nariadení a mesta, a kde sú tie kategórie narábania pyrotechnikou. Možno zo svojej praxe, zo odporúčaní, čo by ste a odporúčili našim divákom, tí, ktorí majú pripravené tie ohňostroje na oslavu nového roka 2020, ako zaobchádzať s tou pyrotechnikou. Asi je v prvom rade tá bezpečnosť. Samozrejme, dbať na svoju bezpečnosť, bezpečnosť občanov, majetku, životné prostredie, dbať na ochranu pred požiarmi a dôležité je používanie zábavnej pyrotechniky v súlade s návodom. Uhum. Nie len na Silvestra, ale počas celého roka, možno počas víkendov je predsa len mesto plnšie ako počas iných dní, kedy vychádzajú do ulic mladí a podobne na nejakú formu zábavy a ten Silvester nie je výnimkou. Možno z minulosti a z praxe, aké najčastejšie výjazdy počas tej silvestrovskej noci mávate? Hliadky mestskej policie preverujú počas silvestrovskej noci rôzne oznamy, ale najčastejšie sa jedná o používanie zábavnej pyrotechniky, rušenie nočného pokoja, a ležiace osoby pod vplyvom alkoholu. Uh -huh. To znamená, že závisí od konkrétnej situácie, aj na ktoré miesto vás privolajú. Býva to bežne tak, že počas hliadok sa stretávate s tými, s tými problémami, alebo sú to aj telefonáty k vám na mestskú policiu? Sú to aj vlastné zistenia a samozrejme preverujeme každý telefonický oznam občanov, uh -huh. prípadne oznámy, ktoré sú príjmané prostredníctvom elektronické komunikácie. Uh -huh. Stretávate sa aj s alkoholom u mladistvých, ako to potom riešite? Alkohol u mladistvých vnímame ako veľký problém, ktorý ohrozuje nielen zdravie neplnoletých osôb, ale výrazne vplýva aj na stavereného poriadku. Mladí ľudia si to neuvedomujú, ale nielenže ohrozujú svoje zdravie ale pod alkoholu sa môžu mm, zapliesť aj do protiprávneho konania. To sú výtržnosti, rúvačky a tak ďalej. Uh -huh, uh -huh. Záleží asi potom od konkrétnej situácie a niekedy asi je potrebná aj súčinnosť so záchrannými zložkami. Samozrejme, treba ešte dodať to, že mestská policia Žilina vykonáva aj preventívno-bezpečnostné akcie, ktoré sú zamerané na kontrolu dodržiavania predávania a podávania alkoholu osobám mladším ako 18 rokov v krváckárniach. Za zmienku stojí, že v roku 2018 sme týmito kontrolami zistili až 154 neplnoletých osôb pod vplyvom alkoholu. Po absolvovaní pozitívnej dýchovej skúšky k tomuto spisujeme úradné záznamy, tie sú potom postupené na orgán obce. Za zmienku stojí sankcie za porušenie zákazu maloletov osobou zákonný zástupca môže dostať pokutu až 33 eur a pri porušení zákazu mladistvou osobou je tam pokarhanie alebo zákaz navštevovať miestnosti, kde je podávaný alkohol. Mladistvá osoba je teda do veku. Maloletá osoba Maloletá, do 15 rokov, mladistvá od 15 až do pomaletosti. Uh -huh. Ak ešte hovoríte o tom, že vykonávate aj tú preventívnu, tie preventívne opatrenia, znamená to teda, že reálne ste v prevádzke a pozorujete, že či náhodou predavač alebo predavačka nepredá alkohol po prípade cigarety alebo nejakú inú látku mladistvým osobám. Áno, presne takto to prebieha. Uh -huh. A potom hovoríme teda o tej súčinnosti so záchrannými zložkami, pán zástupca. Funguje. Samozrejme, jednou z našich úloh je poskytovanie súčinnosti zložkám integrovaného záchranného systému. Jedná sa o súčinnosť pri likvidácii požiarov, zabezpečovanie ochrany zasahových jednotiek, hasičského záchranného zboru, ďalej pri ošetrení osôb a zabezpečovaní ochrany zdravotníkom záchrannej zdravotnej služby. Uh -huh. Ak dôjde teda k nejakému priestupku zo strany maloletého, mladistvého alebo aj dospelého, ako následne postupujete, ako to tam potom pokračuje zo strany mestskej policie? Prejednávanie priestupku samotného predstavuje zákonom stanovený proces. Za priestupok je možno uložiť samozrejme pokutu v blokovom konaní. Je to tam ale podmenené tým, že priestupok musí byť spolahlivo zistený a obvinený z priestupku je ochotný pokutu zaplatiť. V súvislosti s tou silvestrovskou nocou a novým rokom predsa len mávame na parkoviskách Žilina má problém s parkovaním. Nie len Žilina, ale všetky väčšie mesta na Slovensku, dá sa to tak povedať, majú problém s parkovaním. Tie parkoviská sú preplnené, podzemné garáže, nie je ich za tak veľa. A častokrát teda tie auta sú vystavované nejakému poškodeniu počas tých, týchto nocí, najmä, kedy tú pyrotechniku používame? Možno nejaké také odporúčania zo strany meskej polície? Alebo ako potom postupovať, ak k tomu poškodeniu dôjde? V prvom rade je vždy najlepšie, ak majiteľ môže vozidlo nejakým spôsobom chrániť. To znamená zaparkovať ho napríklad do garáže, čo je na sídliskách niekedy nemožné. Prípadne vykonať iné opatrenia, aby vozidlo odstavili na iné bezpečné miesto. V prípade poškodenia vozidla napríklad zábornou pyrotechnikou sa jedná o štandardnú poistnú udalosť, ktorú treba zadokumentovať. Šťastným v tomto nešťastí je, pokiaľ je napríklad vinník prichytený priamo príčine, vtedy majiteľ vozidla alebo držiteľ vozidla alebo vlastník si môže škodu nárokovať v právnom konaní. V prípade umyselného poškodenia už je možná vec riešiť trestnoprávne práve na jej rovine. Uh -huh, uh -huh. A teda nie na len o pyrotechniku, ale možno aj nejaké vytržnosti počas tej silvestrovskej noci A nejaké umyselné poškodenia. Uh, potom samozrejme uh, sú nejaké také bežné veci, ktoré musíte riešiť, a Keď uh, prechádzate tými rôznymi ulicami, miestami, ale možno nejaké také netradičné veci, netradičné priestupky, ktoré ste v minulosti, možno nielen počas tej silvestrovskej noci v rámci Mestskej policie, mali? Na vodok by sa mohlo zdať, že Mestská policia naozaj rieši iba dopravné priestupky a rozdáva papuče, čo občania takto vnímajú, ale tie činnosti sú naozaj rôznorodé. Základnou činnosťou je tzv. bežný dohľad nad dodržiavaním verejného poriadku. Ďalej sú tu bezpečnostné opatrenia počas kultúrnych podujatí, preventívno-bezpečnostné akcie, ako som spomínal, uh -huh. ktoré sú zamerané na kontrolu dodržiavania zákazu predaja alkoholu osob osobám do 18 rokov. Za zmienku určite stojí, že napríklad v roku 2018 sme zadržali až 27 hľadaných osôb. Jednalo sa buď o nezastné osoby alebo osoby podozrivé zo spáchania trestného činu, prípadne osoby, ktoré mali byť dodané do výkonu trestu odnese slobody. Vykonávame kontroly taxislužieb, odchyty psov, máme bohaté preventívne aktivity. Prípad od prípadu je iný, riešime aj vážne situácie a niekedy sú situácie naozaj úsmavné, napríklad pri prejednávaní bežného priestupku. Raz vyšlo najavo, že páchateľ priestupku mal pri sebe psychotropné a omamné látky naozaj v takom väčšom množstve. Uh -huh, uh -huh. To znamená, že bežná, bežná kontrola, bežná prehliadka odhalila závažný trestný čin. Áno. Uh -huh. uh, v súvislosti s tou Silvestrovskou nocou bývajú posilnené hliadky v meste? Samozrejme, počas takýchto dní je zabezpečený zvýšený dohľad maximálne možným počtom hliadok vo všetkých okrskoch. Mm -hmm. To rozdelenie hliadkovania je asi nepríliš dostupné. Samozrejme, je to asi interná vec mestskej policie, ale je to asi nejako systematicky riešené. Počas piatkových a sobotneších nočných zmien je značný pohyb ľudí najmä v centre mesta. Za týmto účelom vykonávame zvýšený dohľad práve v týchto lokalitách. Mm -hmm. Na Nový rok tie oslavy väčšinou pokračujú, ľudia opäť vychádzajú do ulic, možno je to už také pokojnejšie, ale predsa len ako hodnotíte tento deň z pohľadu bezpečnosti? 1. január je zväčša pokojným dňom aj z pohľadu toho, že sa jedná o sviatok. Tieto dni nepreverujeme nejaké vážnejšie oznámy. skôr v skorých ranných hodinách ešte doriešame tie dozvuky silvestrovských oslov. A v súvislosti s tým možno častokrát sa stane, že ľudia stratia doklady, telefón alebo iné hodnotné veci, kľúče to napríklad bývajú. Straty a nálezy rieši takisto mestská policia. Môže niekto, ak nájde nejaký hodnotný predmet alebo niečo, čo považuje za dôležité, odovzdať aj v mestskej policii v Žiline? Samozrejme, predmet nálezu je možné odovzdať na útvar mestskej policie, taktiež na najbližší útvar policajného zboru alebo potom majetkoprávny odbor okresného úradu, kde vedú tzv. straty a nálezy. Pán zastupca, je pred nami naozaj oslava nového roka 2020, taký magický 2020. Čo by ste odporúčali divákom televízie RAJ v súvislosti s tými oslavami, ktoré sa blížia a z pohľadu teda skúseností zástupcu náčelníka? Tak ako vo všetkých oblastiach života platí všetko s mierou. A samozrejme byť empaticky voči okoliu všímavý. A je potrebné si uvedomiť, že nie pre každého je Silvester dňom oslav. Uh -huh. No a také prianie pre divákov televízie aj do nového roka z vašej strany? Prajem vám všetko dobré a dodržiavajte zákony. <laughs> Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Všetko dobré aj v novom roku 2020. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem aj vám, milí televízni diváci. Zbajte na bezpečnosť, je veľmi dôležitá a všetko dobré. Pekný zvyšok dňa. Dovidenia.